Pre Amy končí láska už po prvej noci. Povedz, spávaš s inými mužmi? Áno, spávam s inými mužmi. Lenže zrazu je tu chlap... Podľa mňa by sme mali začať spolu chodiť. Nie. ...ktorý sa nedá len tak odbiť. Môžem sa spýtať, či si zase niekam vyrazíme. Vieš čo? Zavolám políciu. Na tejto musíš zavakať. Myslím, že on je ten pravý. To je fajn. Veľmi sa mi páči. Trafila som? Jasné, že nie. Vykoľajená. V nedeľu o 20:25 na Pluske.